Sila, výdrž, rýchlosť, nápad, vôľa, motivácia, výzva, puls, zdravie, trend, štart, cieľ, CrossFit Nitra. Zdravý život, pravý štýl, svetový hit. Vítajú nás tu a teraz Nitra CrossFit. Podnať svoje možnosti alebo choď piť. V zdravom tele, zdravý duch, ty prídi k nám a cvičiť. CrossFit je výzva, telo má byť pýcha. Len kvôli tebe dýcha, tvoj tep sa hore dvíha. Každá váha sa dá zvládať, vola je ten základ. Čas sa dá ovládať, rýchlo, sila, nápad. CrossFit je drina, ty hľadáš vlastný limit. CrossFit idú všetci, tak prečo nejsť s nimi? Poď, zábava, hecovanie, neustály rozvoj sily, zdravia, vôli, výkonu, ťažšie výzvy. Či muž alebo žena, stačí ti iba chcenie. Prídi k nám a nahoď športové oblečenie. Tak zdvihni uležaný zadok, stávaj styk. Čakáme ťa všetci, tým Nitra CrossFit. Poď, prídi k nám. Poď, medzi nás. Poď, prídi k nám. Poď, medzi nás. Telo pulzuje, tep sa stupňuje, sila zvyšuje, telo buduje. Sme tu pre teba, tým Nitra CrossFit, hej!